Ovce SK. Guľovačka. Jano, sedíš tu ako dobitá hruška. Čo si sa tak rýchlo z kopca vrátil? Celé telo ma bolí a všetci sa mi teraz smejú. Joj, však som ti hovoril, že si si mal radšej tie staré lyže z povaly zobrať. Nie, o to ide. Horšie sa mi stalo, keď som išiel na veľkú. Vlci si na mňa počkali, zbúrali kani búdku a ublížili mi. Hádzali do mňa guľa a zobrali mi aj snowboard. Natočili si to na mobil a poslali všetkým na vôko. Prepadnem sa od hamby, bača, ja už nikam nejdem. Kamrad jedna, neboj sa, pôjdeme na kopec spolu, vystrúham ti nový snowboard. Dosiek mám v kôlni habade. A snowboard? A čo vy viete o snowboarde? Snowboarde? To je taká veľká foršňa, čo sa na nej čupí ako na latríne. Na latríne. Barušu na doline. Ak viete o videu, v ktorom niekomu ubližujú alebo ho ponižujú, nešírte ho. A povedzte o tom radšej dospelým. Aj keď video môže vyzerať vtipne, ten, komu sa ubližuje, trpí.